I had a fast man, but it's ass plan. Fight for my life with the brass hands, and I still ball with a bad hand. Got an aerial point of view, but they'll never see the big picture through zoom lens. From the quicksand, make it push start, type of band's cool, but the tent plan. I'm back on my bending rows for the kicks. They quick to give them 2 cents. Put my circle tight like we glued hands, like I don't believe in new friends. Trail light, I know the ice thin. I drop the song, get a few wins. I crave the comfort in my own skin. Really, I just wanna feel the world spin. Cuff a check, watch me double that. I get it lit, I watch it bubble up. Remember opening for shows, no a show, but I pull through, I muscle up. Not a label one, fuck with us. I spin the paper, let them know what's up. I figured out we really onto something, cause jealous niggas give a subtle love. Crazy, they hella shaky on that really bread as fake. Dorazili sme na nakladku, takto medzi kopcami. Nachádzame sa pár kilometrov od Delemontu, čo je dosť na severe. Ja neviem, možno 20 minút cesty je hranica s Francúzskom. Ideme nakladať nejaký materiál, mali by to byť palety a nejaké rúry. Neviem, ešte som nevidel. Som na prvom mieste, kde naložím 3 palety a potom pôjdeme na druhé miesto, kde budeme nakladať rúry. Takže budeme asi gurtňovať a tento materiál ide do Ticina. Tesínu, no, Nemci to volajú tak, Taliani to volajú tak. Všetko si povieme. Len to idem najprv naložiť. I used to serve the plate, clean the food tray, working 8 to 4 from Tuesday through the weekdays, hustle evenings at the stoop off Highway 92 in Hayward, always running just a few late, tucking a new game back to the crib and I color in new ways, building a new blade, but the budget tied me down like shoestrings, connected the loose change, those were the days that made me, she on my line like a beacon, she could have sworn that I was cheating. Pozrite sa, aký bordel mi tu nechali na WC. To všetko budem musieť popratať. Mám naložené 3 palety. Môžete si všimnúť, neviem čo to sú nejaké, neviem, či to bude stavba alebo to bude firma. Dohodli sme sa tak, že tieto 3 palety necháme vzadu a rúry naložíme dopredu, aby boli opreté o palety, ktoré vidíte za mnou. Takže tu sme hotovi, prejdem asi 500 metrov vyššie. Povedal mi, že druhá odbočka vpravo by malo byť nejaký sklad rúr. A uvidíme, nemalo by to byť nejaké ťažké, vysoké, hovoril 2 metre na výšku alebo 1,50 m, tak nejak na dĺžku 6,5. Takže tam prejdeme, vyťahneme si gurtne, naložíme to a môžeme sa vydať na dlhú cestu. Never at ease, I don't know a limit. Chasing a dream, I don't know what sleep is. I got a queen, she lit me to eat it. She ripe like a peach and she snapped me to snippet. I'm well overdue for that link up in person. Text me to fall through, it's murder, she wrote it. Still up with courage, I'm doing a service. Pull up to the crib, I'm equipped with the brush strokes. Cut throat from the low low, where no love goes. Women buddy buddy like it's been dad. Wanna fuck me looking at the bill stack. Off the bubbly buddy, I've been stressed out. Let the smoke scream from my chest out. Niggas laced up, I really hate love from a stranger. Shit is fake stuff, only need it from you. Yeah. Crash land in the palm of my hand. Bad little flex, wanna play by the coast. Carry the torch, I'm way up a slitty wherever we float. I came from the cold, used to rest on the floor. I stitch up my wounds, was born a soldier. Flipping the struggle, I'm taking it worldwide. Hold it down when you talk to me. Say it is what it's supposed to be. Say it loud, better mean it to you. Možno vás teraz trošku sklamem, pretože viem, že ste čakali video z interiéru. A ja som chcel robiť dnes video z interiéru, ale je tu taký problém. Ani nie, že problém, ale ja mám s tým veľký problém. Potom, čo sa všetky tie veci namontovali do auta, je to dosť tmavé. Teda veľa z tých dielov je dosť tmavých a v celej tej kabine je to trošku také, ako by som to povedal, je trošku tmavšie. Problém s touto GoPročkou je, že keď je vonku pekne, robí úžasné zábery. Ale hneď, ako sa trošku zotmie, alebo mám kamerovať v tme, tak je to celé rozšumené, proste je to, vyzerá to hrozne. Myslel som na to a objednal som si z internetu nový objektív pre veľkú kameru, s ktorou chcem ten interiér natočiť. Vedel by som to teraz urobiť z GoPro, ale nebol by som s tým spokojný. Takto, toto všetko, čo robím pre vás, robím pre zabavu a nechcem to začať robiť nejako tak, že na silu. Takže počkám si na objektív, ktorý by mal prísť tohto týždňa a hneď ten interiér natočím. Môžete si všimnúť, že sa snažím, aby to celé vyzeralo pekne, všetky videá, zvuk a tak ďalej. A jednoducho si to nechcem takto pokaziť tým, že budem natáčať v tme z GoPro. Ešte to ani strihať nebudem a už to budem robiť znechutený, pretože viem, že to bude zle. Takže tak, teraz ako stojím na tomto asfalte pri meste Delemont, hovorím, že vlog 54 bude konečne
z interiéru kabíny. Ale buďme trpezliví. Poďme to doložiť. Pozrite sa. Druhá rada je už skoro naložená. Myslím, že ešte jedna by mala ísť a môžeme ísť na cestu. Tak máme konečne hotovo, naložené. Toto je 52. diel a my sme ešte neboli v Tyčíne. Tyčino je také malé Taliansko, ono je tu na juhu a dá sa tam dostať buď cez pás San Bernardino, alebo cez Gotthard, cez ktorý pôjdeme dnes. Gotthard je krásny pás, ale to si musíme ukázať v kade-tade po Švajčiarsku, pretože my s kamionom pôjdeme cez 17-kilometrový tunel, ktorý ide po celý kopec. Prešiel som teraz akurát okolo našej firmy v Rotrieste a na výkladku máme ešte 190 km. Teraz idem smer Lucern a za Lucernom bude Gotthard pás a za Gotthard pásom máme Bellinzonu, ktorá je už v Tyčíne a tam sa už nemecky nedorozumieme. Teraz máte taký pekný príklad toho, že ja vlastne nepotrebujem jazdiť ani po celej Európe a robiť internacionálku, keďže som nakladal v kantóne, kde sa rozpráva po francúzsky. Teraz prechádzam cez kantóny, kde sa rozpráva nemecky a ideme vykladať do kantónu, kde sa hovorí taliansky. Takže v rámci jedného štátu prechádzame miestami, kde by sa ľudia medzi sebou len ťažko dohovorili. Po ceste máme jedno miesto, ktoré je po strachom veľkej časti zahraničných šoférov kamiónov. Je to miesto, kde sa z diaľnice sťahujú všetky kamióny a náhodne sa vyberajú na kontrolu. Stačí, že vám na brzdovom kotúči nájdu nejakú malú prasklinku alebo tak, musí sa to celé opravovať a pokuty sú tam fakt, že veľké. Za 4 roky, čo som jazdil na slovenských ŠPZ-kách, som tam bol na kontrole v priemere raz za 2 mesiace. Teraz máme trošku výhodu, keďže máme švajčiarske ŠPZ-ky. Ako musím to povedať, ale títo policajti viacej kontrolujú zahraničné kamióny ako švajčiarske. A teraz už jazdím 3 roky nacionálku a ešte som kontrolu nemal. Tak uvidíme. Tak už máme zákaz predbiehania pre kamióny a tam ďalej si na tabuli môžete všimnúť, že už je príkaz na stiahnutie sa z diaľnice. Takže ideme dole na zjazd a ešte chvíľočku vám to tu takto nechám a tam môžete vidieť zákaz pre kamióny v týchto našich dvoch pruhoch a na zjazde máme pravý pruh, kde odbáčajú alebo odkláňajú kamióny na parkovisko. Vidíte, tam majú svoju budovu, kde všetko kontrolujú. Tam sú váhy, merajú tam výšky, dĺžky a tak ďalej. A toto pred nami je parkovisko vlastne aj večer, keďže vo Švajci je zákaz od 10. do 5. rána jazdiť pre cudzie kamióny. Môžu iba tie, ktoré robia nočné a majú povolenky. Tak tu na všetky kamióny stoja. To je také parkovisko. Dúfam, že nebudem mať problém s tým, že som si nevyťahol S-ko, ale nemal by to byť problém. Nie je tu nikto, takže pohoda. Vidíte, títo všetci čakajú a kamióny sa púšťajú vlastne, ja neviem, každých 20 sekúnd jeden, aby toho zbytočne veľa hore nebolo, lebo môže sa stať, že prídeme hore a bude tam zápcha. A dosť veľká, keďže je leto a strašne veľa turistov ide do Talianska. Na tejto ceste sa ide asi 15-20 km do kopca a celú tú cestu je zákaz obiehania pre kamióny. Pozrite sa tam. Ja neviem, či to je Litovec, či to je Poliak, alebo čo, ale tu obehovať v tomto zákaze a na každom rohu kamery, no aj neviem, ja som zvedavý, že či ho hore nebudú už sťahovať a týpek bude mať riadny problém. Ale zase, keď si to tak vezmeme, tých 15 km do kopca, je to trošku problém,
Škoda, že je tu zákaz, mohli tu byť tri pruhy, ale zase, aké drahé by to bolo, pozrite sa, kde ideme. Trafiť tu naložený kamión je akože dosť také, neviem sa teraz vyjadriť, ale proste idete v kuse do kopca 40. Ísť tu večer je super, lebo je tu všetko prázdne, ale tak teraz tiež, môžem ja povedať, mám naložený v navese 6 tón, hej, čo je veľmi málo, ale vozil som tu bežne 24 tón, takže treba sa len ukľudniť a ľudia, nepredbiehajte s kamiónom tam, kde je zákaz predbiehania pre kamióny. Sme na semafóre, ktorý to trošku brzdí pred tunelom, asi 2 km od tunela. Tu je aj zjazd, keď chcete ísť cez pas, a keď ste tu osobákom, taká malá rada, choďte cez pas, je to tam fakt pekné. My cez pas kamiónom, asi by to bola strata času a pre firmu aj peňazí, keďže spotreba 100. Za poslednú hodinu som už nalietal približne 25 km len čisto v tuneloch. Teraz nás čaká 17 km a niekto z vás možno pozerá dokumenty, aj tu na YouTube je jeden dokument, kde ukazujú, ako Švajčiari stavali tunel, ktorý je pod tým tunelom, cez ktorý teraz pôjdeme. Je to železničný tunel a ten má 55 km. Neviem, či je to nejaký najdlhší, alebo v nejakej top 10 najdlhších tunelov vo Švajci, teda vo Švajci v Európe, ale 55 km je dosť, si myslím. Odtiaľto už máme do Milána nejakých 180 km, pričom na koniec Švajcu je to možno 120. Vchádzame do tunela, len tak zo srandy je 10:50, tak uvidíme, o koľkej z neho vyjdeme. Málo by to ísť v pohode, ono je to také pranisko na steroidoch, hej. Presne na ten istý spôsob, vlastne jeden pruh, 17 km. A niekde som sa dočítal, že by sa mal robiť aj druhý tunel, a ja neviem, či tam nebolo písané, že by mal byť hotový za 3 roky, hej, branisko, za 3 roky hotový. No, vchádzame. 150 metrov odstup, 16 942 metrov. Vychádzame vonku a je 11.04, takže sme boli 14 minút v tuneli. A len taká zaujímavosť, v strede je asi 35-36 stupňov a to je jedno, či je august alebo február. No a máme to tu krásne. Takže vchádzame do Tyčína. Tu máme štau z druhej strany. Na vykládku ešte nejakých 70 km. Tri štvrte na 12, zastavil som tu asi na, no, 4.27. 4.27, takže si musím robiť pauzu. Ešte asi 10 km na vykládku, ale aj tak, kebyže tam prídem, mali by obedňajšiu pauzu. Aj tak by som tam nemohol ísť, lebo mám ešte 3 minúty jazdy. Takže idem si umyť okná, pretože nič nevidím. A ani na kamere to nevyzerá moc najlepšie, musím si to umyť. Urobím si pauzu, najem sa a o jednej ideme na firmu. No, samozrejme na taliansky spôsob. Normálne v Taliansku funguje to, že asi od 12. do 2. je mangiare, proste pauza, nerobí sa. Tuna, keďže sme asi 50 km od hranice, sa nerobilo do 1:30. Takže máme 1:30. Postavil som sa, povedali mi otvor, vyložíme to všetko tu. Otvoril som, zase prišiel druhý, povedal nie, rúry idú dopredu, palety idú tu. Tak som len narýchlo vyhodil 3 palety a teraz si môžete všimnúť, že už som stihol otvoriť bok. Takto. Takže s otvoreným bokom ideme na druhé miesto, kde sa vyložia rúry a potom budem volať disponentovi a ja som veľmi zvedavý, či sa vôbec dneska dostanem domov. We'll be right back.
mohol som si myslieť, že to dopadne presne tak, ako to dopadlo. Naši nemajú robotu, takže ma poslali do Talianska na našu firmu. Možno ste videli vlogy, kde som bral z vlaku návesy, tak teraz idem tam, odkiaľ tie návesy idú. Takže idem na našu firmu do Talianska, tam, kde sa nakladajú návesy na vlaky a takisto, kde nakladajú naši šoféri a potom ťahajú materiál do Švajcu. Tým, čo sa pridali a zapojili sa do súťaže, ale aj tým, ktorí podporujú tento kanál už mesiace, by som chcel veľmi pekne poďakovať. Sponzorov máte vypísaných tu na strane. Chalani, ďakujem veľmi pekne za to, čo pre mňa robíte. Toto video už dnes necháme tak. Ja dúfam, že do piatku príde ten objektív a ďalšie video už bude kompletný interiér, ktorý je už skoro hotový, ešte chýbajú nejaké koženky na zemi a tak. Ale to Track Machine nevyrába, takže to musím všetko zohnávať inde. A potom začneme pomaličky robiť, ťahať zvonku. Chcelo by to nejaké rampy, uvidím, musím nájsť niekoho, kto mi to spraví za nejakú rozumnú cenu. Plus by som chcel ešte nejaké svetlá a tak ďalej. Takže vidíme sa na budúce, ľudia. Ďakujem veľmi pekne. Ak sa vám video páčilo, tak hoďte like, odber a dajte takisto zvonček, aby vám už žiadne video neušlo. Majte sa. Čaute.